Tennis is a game. It is a fine game. Tenis je hra. Je to dobrá hra. To boli prvé slová, ktoré som sa ako dieťa naučila z angličtiny pre samoukov. Súčasná podoba tenisu má totiž pôvod v Anglicku v 19. storočí, hoci jej predchodkyňou bola vraj už niekedy v 12. storočí francúzska hra zvaná jeu de pomme. Tenis sa dnes hrá po celom svete, no a v Bratislave mu patria prvé júnové dni, pretože sa tu konajú majstrovstvá v tenise mužov a žien 2023. Práve o nich sa dnes porozprávame s predsedom Bratislavského tenisového zväzu Petrom Miklušičákom a tenistkou Tamarou Šramkovou. Vítajte u nás v štúdiu Televízie Bratislava. Dobrý deň želám. Dobrý deň. Pán Miklušičák, také čosi, ako tieto majstrovstvá, ktoré organizujete, tu už dlhé roky chýbalo. Ako to teda vzniklo? Máte pravdu. V podstate posledné majstrovstvá Slovenska dospelých sa uskutočnili v roku 2006. A v podstate posledných 16 rokov sme na Slovensku nemali žiadne takéto podujatie, preto sme sa teda rozhodli tento rok zorganizovať takýto turnaj pre hráčov našich. Máte tam hneď vlastne na plagáte viditeľných 8000 dotácia. Pre laika je to možno celkom nezrozumiteľné, prečo sa uvádza na plagáte aj cena dotácie. No, nie je to obvyklé, ale uviedli sme to tam z toho dôvodu, aby tí hráči teda videli, že sú pre nich pripravené peniaze, ktoré sa teda budú rozdeľovať pre tých účastníkov a teda aby to bolo zaujímavejšie pre nich, aby sa prihlásili, nahlásili na turnaj. Akým vekovým kategóriám je toto podujatie určené? Hovorili ste, že bývalo pre dospelých, ale keďže tu máme Tamaru, ktorá je tiež účastníčkou majstrovstiev tenise mužov a žien, ktoré sa dnes začínajú, tak pre aké kategórie? Tak je to v podstate turnaj pre kategóriu dospelých. Keďže na Slovensku tých dospelých nemáme až tak veľa, tak je to samozrejme určené aj pre tých dorastencov a teda tých hráčov, ktorí majú pod 18 rokov, ale teda majú výkonnosť už, že hrávajú tie dospelácké turnaje. Takže dorast a dospelí. Tamara si priniesla, tuším, v piatok tieto krásne dva poháre. V čom to bola? Majstrovstvá Slovenska. To boli majstrovstvá Slovenska v doraste, takže do 18 rokov, vo dvojhre aj štvorhre. Takže blahoželáme. Ďakujem. Boli to prvé trofeje tohto druhu, alebo už máš niečo aj za sebou? Áno, je to prvýkrát, čo som vyhrala majstrovstvá Slovenska a podarilo sa mi to aj v obidvoch súťažiach, takže je to asi môj najväčší úspech. A odkedy hráš tenis? Tenis už som začala hrať, keď som mala 3,5 roka, takže... Takže je to už celkom dlho, máš 16, to môžeme prezradiť. A čo je tvoja meta? Tak chcela by som si zahrať Grand Slam Wimbledon. Ten by som chcela aj vyhrať, ale uvidíme, čo to dá. Držíme palce. Ďakujem. Späť k vám, pán Miklušičák. Vy sa venujete aj deťom v rámci zväzu. Mhm. Áno, to znamená, že ako vyzerá ten tenis najmä u detí v Bratislave? Je záujem? Záujem je celkom veľký, aj keď treba povedať, že tých detí hráva dosť, ale stále menej a menej detí má snahu hrávať závodný tenis. Skôr veľa detí to hráva len tak rekreačne, jedenkrát, dvakrát do týždňa v rámci nejakého pohybu, pohybových aktivít. Ale ten záujem o ten profesionálny tenis v tých nižších kategóriách trošku tak mierne klesá. A prečo si myslíte, že to tak je? Je to aj finančne, aj časovo náročné, hlavne pre rodičov, pretože tí rodičia v podstate zabezpečujú momentálne 95% toho servisu tým deťom. V tých kluboch nie sú až tak nastavené tie procesy, alebo celkovo ten systém nie je tak nastavený, že tie kluby by trošku viac podporovali, po prípade ten zväz by viac podporoval tie deti, tie najmenšie deti. Keďže ste predsedom Bratislavského tenisového zväzu, koľko máte členov a klubov? Mhm. Takže BTZ má momentálne 56 klubov, existuje. Okrem toho samozrejme sú rôzne dvorce, samostatné dvorce, ktoré nepôsobia ako kluby, ale dá sa tam hrávať tenis. No a celkovo je okolo 1350 registrovaných hráčov vo všetkých teda vekových kategóriách v rámci Bratislavského zväzu. Ja som sa ako bývalá komunálna politička stretla konkrétne v Petržalke s názorom, keď sme rozdeľovali dotácie pre rôzne športové kluby, že tenisu je priveľa. Neviem, či to tak naozaj je, či je to tak len v Petržalke. Ako to vidíte vy?
Tak Petržalka na to, že má 150 tisíc obyvateľov, alebo teda cez 100 tisíc obyvateľov, tak pôsobí tu 5 takých väčších klubov, čo je celkom dosť, teda na tú mestskú časť. A okrem toho sú ešte ďalšie nejaké dvorce, ako som spomínal, samostatné, takže tenis sa určite dá dať hrať, ale určite aj v tenise, ako v celkovom športe, určite chýba viac trošku ešte taká pomoc od štátu, viac tých dotácií, či viac zo samospráv, viac peňazí. Lebo tenis je drahý šport, s tým sa tiež dá súhlasiť. Áno, je to náročne, finančne náročné, pretože tam veľa, ten hráč si vlastne všetko musí platiť sám. V podstate celý proces, turnaje, cestovanie, trénera. A čím je starší, tým je to vlastne náročnejšie, finančne náročnejšie. Takže je mi to trošku ľúto, že taký pohľad tam bol v tej komunálnej, že tenis si nič nezaslúži, ale určite aj tenis, aj ostatné športy. Nie, že si nič nezaslúži, bolo to skôr o tom, že je ho dosť a že každý klub nemôže dostať, že treba podporovať aj iné športy, veď to sa vždy stretávame s niečím podobným aj pri futbale, že aj iné športy, nie len to, aj menšinové športy, nie len tie najpopulárnejšie. Poďme na ten váš turnaj. Keby ste nám popísali tú štruktúru, kto všetko tam príde, na koho sa môžu tešiť tí diváci. Mm-hmm. Takže turnaj sa vlastne koná od dneska, od pondelka, bude trvať do štvrtku. Je teda na tej Prokofievovej 5 v tenisovom klube jednotka. Máme tam nahlásených vlastne aj mužov, aj ženy. Momentálne 28 chlapov sa teda zaprezentovalo dneska ráno. Akurát za chvíľku sa spustí prezentácia ženskej časti pavúka. Tam očakávame teda 32 hráčok. Okrem dvojhier, zajtra sa začínajú aj zápasy vo štvorhrách, takže bude určite sa na čo pozerať a takým najväčším lákadlom je teda Martin Kližan, ktorý nehral súťažný zápas takto na turnaje možno aj 2 roky skoro. Takže ide si zahrať, on je prvý nasadený v tej mužskej časti, takže uvidíme, ako to dopadne pre ňo. Čo čaká víťazov? No na víťazov čaká pekná odmena finančná, vo dvojhre je to 1200 eur pre víťaza, mužov alebo žien, vo štvorhre pre pár je to niečo cez 600 eur. No a víťazi potom dostanú aj voľné karty na väčšie turnaje, na medzinárodné turnaje ITF, ktoré sa budú konať v trnavskom klube TC Empire Trnava. Muži dostanú voľnú kartu. A kedy to bude? To bude na prelome vlastne na jeseň, v zimnej sezóne 2022-2023. Muž dostane, vlastne víťaz mužskej časti dostane voľnú kartu do hlavnej súťaže na 25 tisícový turnaj a víťazka ženskej časti dostane kartu na 60 tisícový turnaj do hlavnej súťaže. Takže má čo robiť tu na Tamara, aby zabrala. A platí to aj pre dorastencov? No, hoci kto môže vyhrať. Pre všetkých, jasné, áno. Pre všetkých účastníkov. Čiže keď vyhrá vo svojej kategórii, ako iste máte tú dorasteneckú zvlášť, alebo hrá to je všetko naraz, s dospelými? To je jasné. Hovorím, že v tej dospeláckej kategórii tých úplne že aktívnych tenistov je tam stále menej a menej, lebo si musia aj zarábať na seba už niečo, už to nie je len na rodičoch. Takže tú dospelácku kategóriu hrávajú aj veľa aj dorastencov, ale v podstate, že aj Tamara už hráva vlastne aj tie medzinárodné turnaje dospelácké. Takže je to taký dobrý odrazový mostík, to môže byť pre toho víťaza vlastne do ďalšej tej kariéry. To určite. Tak ty nám ešte o sebe niečo povedz. Už sme hovorili, že hráš ten tenis od 3,5 roka. Čo na to človek musí mať, aké vlastnosti, ako si sa vlastne k tomu tenisu dostala cez rodičov? No tak moja staršia sestra hrá tiež tenis, takže asi kvôli tomu. Rodičia nám postavili kurty, takže ja som sa v podstate na tých kurtoch narodila. A hlavne, no treba mať byť vytrvalý a mať na to nervy. Ako často musí človek trénovať? No tak teraz mávam 2 tréningy za deň tenisové a raz idem do posilky, takže tak 10 tréningov. Ako sa dá pri tom stíhať škola? No teraz mám v škole individuálny študijný plán, takže moc to nestíham, ale snažím sa toho čo najviac, keď som doma. Takže ako by ste vy poradili rodičom, čo majú robiť, aby tie deti nejako priviedli k tomu športu, o ktorom hovoríte, že je menej záujemcov o profesionálny tenis? V prvom rade treba, keď sú ešte tie deti okolo toho prvého ročníka na základnej škole, tak už treba ich samozrejme určite na nejaký šport dať, nech si to vyskúšajú, určite treba vyskúšať aj ten tenis medzi tými športmi, či to tie deti bude baviť. No a potom hlavne, aby trošku počúvali viacej tých trénerov a názory tých trénerov, pretože veľa rodičov je takých, že je 1-2 roky pôsobí v tom tenise ako rodič a už si myslí, že všetko vie a ovláda.
A veľakrát je to potom voči tým ich deťom také, také nekonštruktívne, lebo si myslia, že vedia lepšie tie veci ako tréner. Hej. Čiže nechať si poradiť od tých trénerov, ako veľa trénovať, na aké turnaje chodiť. Do 10 rokov ešte není úplne najväčším cieľom byť najlepší a trénovať veľmi veľa, ale ten cieľ by mal byť najlepší okolo tých 17-18 rokov, aby to dieťa aj vydržalo, aj psychické, aj fyzické, aby to stále bavilo. No, čiže do začiatku hlavne by ten tenis mal byť zábava pre tie deti na tom dvorci a nie len nejaké také naháňanie sa za výsledkami a len stále vyhrať každý turnaj a byť 5 hodín na kurte. To musí tak postupne trošku ísť a hovorím hlavne teda, aby si nechali, aby počúvali tých trénerov. Čiže máte pocit, že tá komunikácia s rodičmi viazne? Ani nie, že viazne, len tá komunikácia tam samozrejme prebieha, len tí rodičia tým, že oni to financujú celé, tak vlastne majú aj taký nejaký pocit, že sa potom časom do toho začnú aj veľmi ako rozumieť. Hej, napriek tomu teda, že nemajú nejaké skúsenosti priamo z toho dvorca. A veľakrát potom v podstate tie rozhodnutia robia na základe tých svojich nejakých myšlienok, ktoré si myslia, že sú správne, ale my ako tréneri vidíme veľakrát, že pre to dieťa to je, není to až také prospešné v tom čase. Hej, že idú si také svoje veci a ťažko sa nechá presvedčiť o niečom inom, že aj nejaké inak to môže fungovať. Kde je podľa vás dnes slovenský tenis? No tak keď to porovnáme s rokmi minulými, tak myslím si, že je na čase, aby sme sa odrazili trošku, čo sa týka výsledkov. Bohužiaľ musím povedať, že je tam si myslím taká 4, 5 až 6 ročná diera, kedy teraz tá mladá generácia bude mať problém sa presadiť. No ale máme teraz veľmi šikovnú generáciu okolo 10, 11, 12, 13 ročných, čo sú tu. Takže verím, že tí sa čo najskôr tam nejak dostanú vyššie a teda zase začnú robiť výsledky aj v tej dospeláckej kategórii. Ale hovorím, je tu trošku taká diera momentálne. Na záver by sme mohli divákov pozvať na práve sa začínajúce podujatie. Mm-hmm. Takže ja by som všetkých divákov Bratislavskej televízie rád pozval do klubu TK Jednotka na Prokofievu 5, kde od 5. do 8. júna budú prebiehať majstrovstvá v tenise mužov a žien. Hlavne vo štvrtok budú finálové zápasy, takže všetci ste vítaní a hráči sa na vás už tešia. Ďakujeme za návštevu, držíme palce. Ďakujem. Prehra nie je môj nepriateľ. Strach z prehry je môj nepriateľ, tvrdí Rafael Nadal, ktorý mal mimochodom predvčerom narodeniny. Ak máte radi tenis, milí diváci, do štvrtka ste pozvaní na Prokofievovu v Petržalke.